Ahojte pri ďalšom videu. Dnes máme 1.1.2026. Všetkým želám šťastný nový rok. No a ja som sa dnes vybral do takej rokliny, kde by som vlastne v podstate že chcel chodiť že raz za mesiac. A ja som vlastne zistil, že vôbec nevládzem ani natáčať, ani výjsť hore tou roklinou. No a som to radšej zrušil, keďže som není vôbec fit. Je to taký celkom šlapačka, no a mohol by som aj totálne sa v podstate spotiť a nemám tu veci na prezlečenie. No a ako som po tých 10 dnoch prvýkrát vonku, tak som si povedal, že dneska to zruším. A v podstate len takýto krátky úvod som natočil, máme pekne nasnežené, tak som nemohol odolať, ale berem veci a idem domov. Takže roklinu, videá, ktoré budem dávať každý mesiac jedno, predstavím až po niekoľko dní. Uvidíme. Tak zatiaľ teda čaute z tohto nezdaru dnešného. Ahojte pri druhom pokuse na videu z rokliny. Ako som už predtým spomínal, čo som tu bol asi 10 dní dozadu, tak vlastne každý mesiac sem budem chodiť a spravím jedno videjko. Takže v podstate to bude rozdelené na takých 12 častí počas celého roku. No naposledy som ledva prišiel k autu, úplne som bol vyčerpaný. No a potom som asi 10 dní doma ležal chorý, možno aj viac, a teraz som konečne sa dostal do prírody po dlhej dobe. Dneska bolo v noci minus 13, teraz je tak minus 3 iba, takže sa to dá. No a dúfam, že dneska už zvládnem túto roklinu, ktorá je vlastne za mnou. Hen tam dole, na začiatku rokliny, je pekné kalisko. Teraz je zamrznuté a zapadané snehom a cez tie mesiace, kedy je vlastne funkčné alebo že akčné, tak tam chodí dosť veľa diviakov a všelijaká zver sa chodí napiť vody, takže je celkom aktívne to kalisko. Takže to je vlastne taký úvod tejto rokliny. Hneď potom tuto, kde stojím teraz, tak tuto je párik sov. Sova lesná, samička je krásna, hrdzavá, aj vám sa môžem hodiť videá, čo som tu vlastne ponatáčal. A samček je taký, dá sa povedať, že šedý, ale tiež veľmi pekný a dá sa s ním spolupracovať, že viete ho nájsť a hneď vám neuletí. Potom sú tu ďalej vlastne tesári, žlny. Aj tesár je super, pretože sú tu asi 2 páry na každej strane rokliny. A tento rok by som chcel aj nájsť dutinu, že ako vlastne krmia mladé a tak. Čiže preto vlastne, keď raz za mesiac prídem, tak by sa toho mohlo podariť vždycky celkom dosť natočiť. No a každopádne zvery tu je celkom dosť, prechádzajú tu diviaci, mufloni, jelení, danieli, proste všetko, lišky. A vlastne lišky tam dole majú v podstate, že nory, nie v podstate, ale majú tam nory. A občas takto hore prechádzajú roklinou.
až na hreben, kde si vlastne hľadajú potravu. Mám aj taký záber z fotopasce, jak pekne prechádzali hore. Takže tak. No a potom tam, kde som vlastne teraz mal tento záber hore, je ešte Jazvečia nora. Neviem, či je tento rok obsadená. Minulý rok to bolo úplne slabé. Jazveci boli len čisto v noci. Tak vlastne na jednej strane sú tie nory Jazvečie a na druhej strane tuto sú vlastne také skaly. Tam sa pôjdeme tiež pozrieť. Toto vlastne vyšlapem úplne hore a potom to takto zídem smerom až dole domov. No a na tých skalách asi takto už tu bude teraz vlastne 3 roky dozadu. Zahniezdil aj vír skalný, čo bolo super. Dal to vlastne z jednej strany na druhú, alebo z druhej na prvú. Prebieha zver. A od správcu tohto revíru mám aj povolenku na jednu fotopascu. Tak musím veľmi dobre premysleť, kam ju dať. Pretože sú tu asi tie prebehy asi 3. No a musím podľa stôp pozrieť, že ktorý je taký najviac akčný. Môžem vlastne hodiť aj videa, čo vlastne všetko tu prechádza. Pretože už sem chodím možno 2 roky. Alebo tak nejako, už neviem presne. Poďme pozrieť. Minulý rok tuto v jednom z tých stromov zahniezdila tá sova lesná v dudinke po Tesárovi, v maličkej, ale zahniezdila. Máme aj taký pekný záber, ako vystrkuje hlavu. A bolo to veľmi nečakané, pretože ozaj to vôbec nie je starý dutý strom, nič. A pekne tam hniezdila. Dobre, poďme ďalej. No úplne zbytočne som bral ten ťažký statív a foťák,
Strašne zle sa mi šlape do tej rokliny, pretože je tu aj dosť snehu, pod tým je to zmáčané, zamrznuté, ľad. No akože zbytočne som to ozaj bral, akurát čo sa mi strašne zle ide. Ale tak už je to. Nemôžem ho tu nechať. No, sa blížime k prvej zvieracej cestičke. Sa na to pozrieme. No, je to úplne neurčité, není tu vidieť nič. Nič čerstvé. No, tu vidím diviaka. Diviak. No. A to je všetko. Nič iné tu nevidím. Ani sa mi to nechce skúmať, pretože aj tak viem, že by tam bol maximálne nejaké lané muflóny. No už by možno aj tie skaly bolo vidieť na tej strane. Tam vlastne hniezdil ten vír. A na druhej strane tam sú také menšie skaly s tou norou, kde uvidíme, čo tento rok bude. Či líška alebo jazvec, oni si to striedajú kvôli parazitom. Niekedy je nora aj prázdna, je rok, 2. Takže všetko sa uvidí. No, tam hore už začínajú skaly. Skúsim sa ešte priblížiť čo najbližšie, aby ich bolo lepšie vidieť, ale je to tu už nebezpečné, pretože ono sa to nezdá, ale podob mnou sú samé skaly a sú zamrznuté. Idem to ešte skúsiť tuto vyšlapať, aby bolo vidieť tie skaly a nejako takto doľava by som sa vybral už vlastne v podstate smerom domov. No ale chcem vám ešte ukázať tie jazvečie nory a tie skaly, kde hniezdil vír. No fakt hovorím, je to tu také, že sa to tu fakt šmíka na tých skalách a že sa neviete dostať 1,2 m hore. Ozaj sú samé šmiklavé kamene pod tým snehom. Tuto už sú tie nory na tejto strane. Ale perfektné znamenie. Našiel som tu stopy líšky. Ono to v podstate môže byť iba tak, že prebiehala z dola nahor alebo naopak, pretože pretože je tam dole na začiatku aj tej rokliny, tak v podstate tam je lúka, takže mohla si ísť iba čisto loviť na tú lúku, no a potom išlo zase naspäť hore. Každopádne v tomto prostredí sa líška nachádza. Bola tu už aj minulý rok, aj každý rok samozrejme. No a či tá nora bude obsadená líškou alebo jazvecom, sa všetko uvidí. Ja akože osobne si myslím, že to bude jazvec. Samozrejme na budúci mesiac, keď pôjdem, tak aj dám aj fotopascu na tú noru. Iba tá svetla, aby keby tá náhodou bola líška, aby sa nevyplašila. Lebo líšky neznášajú fotopascu po tme. A občas sa jej boja a mohlo by sa stať, že
keď máte nejakú líšťu noru a dáte tam fotopastu, ktorá vám vlastne nahráva aj v noci, či to je neviditeľný presvit, to je úplne jedno, tak tá líška môže preniesť mladé preč do inej nory, ktorú má ako náhradnú v zálohe. Ono sa to fakt nezdá, ale v jednej ruke mám túto kamerku malú, v druhej ruke držím tento ťažký statív s foťákom a idem po úplne šmiklavom teréne, kde sa mi to tu totálne na každom jednom kroku šmykla. A keby som náhodou išiel padnúť, tak obidve ruky musím dať hore, aby som nepoškodil techniku. Či si dolámem ruku, to už je druhá vec. Tuto už vám ukážem hore. Hniezdil ten vír tam na tej skale. Vyzerá to maličké, ale pôjdem okolo, skúsim sa tam takto. Skúsim sa tam nejako dostať, aby som sa nešmykol. No však sú tu aj stopy od zvierat a tie vedia, kadeľ najlepšie ísť, tak pôjdem po stopách diviakov alebo muflonov. No tuto hore už nemôžem ísť. Tam už to cez ten kopec takto ísť, to je na zlomenú nohu. Že budem to musieť zobrať ďalej po tejto, aj to je už taká celkom zabíjacká cesta na tých kameňoch, ale vyskúšať to môžeme. No tu sa šmyknúť, to som ja úplne, že 20 metrov v priekope, takže asi prestanem natáčať a skúsim toto nejako prejsť. No, zátačku som prešiel a už mi dostáva iba takýto, je to dosť strmé, šmiklavé, ale už to není také vážne. No a tuto vlastne, keď sa pozrieme na tie skaly, tak tam hore vlastne hniezdil ten vír. Je tam taká štrbina. Však o mesiac vám to natočím. No a ja s týmto statívom v podstate musím si dať túto malú kameru už, dá sa povedať, že do batohu, aby som mal jednu ruku voľnú, keby som náhodou sa išiel šmyknúť, aby som sa nejako zachytil. Takže v tomto úvodnom videu z Rokliny sa s vami lúčim a vidíme sa vo februári pri druhej časti, ako aj každý ďalší mesiac v tomto roku. Takže čaute.